Chodíš na vianočné trhy? Chodím, pôjdeme. A kde? Do Samaritánky. A v Žarnovici? Áno. A čo sa chystáš kúpiť? No, ja idem so vychovateľkou, s Ňurkou, tam čo je. A Ježiš, ako vám to poviem. No, my budeme tancovať, spievať, aj básničky a potom už skončíme, no. A už si bola aj v nejakom väčšom meste na vianočných trhoch? Áno, chodíme vystupovať s deťmi z materskej školy. Čiže v Žarnovici, hej? V Žarnovici. A niekde do väčších miest chodíte, nie, alebo? Nie. Ani ste nikdy neboli? Nie, nie je na to čas. A čo kupujete na trhoch? No na trhoch veľmi také bežné veci, akože nejaké ozdoby, alebo nejaké výrobky také, čo tam akože ponúkajú. Medovinka, keď je, alebo niečo také domov na Vianoce. Také klasické veci, čo sa týka Vianoc. Chodievate na vianočné trhy? Na trhy nie, ani. Nie, len do Teska chodím. Ani ste nikdy neboli na týchto vianočných? Chodívala som, keď som bola mladší, ale už teraz nie. Už teraz nie. A v Žarnovici, keď sú tie vianočné trhy? A nie, lebo my sme z dediny, chodíme autobusom. Tá, už nás to nebaví, starších ľudí. Tak vianočný nie, nie. Už nie. Do obchodu, čo nám treba, súrne, ovocie nakúpiť. Chodívate na vianočné trhy? No niekedy. Málo kedy. A do ktorých miest? Do Žiaru. A niekedy sem do Žanovici. A čo tam zvyknete kupovať? Keď mám peniaze, tak čo mám také darčeky pre bratovú dcéru a tak. A pre rodičov a pre brata, pre švagrinu. No pre všetkých skrátka ako darčeky. Chodívaš na vianočné trhy? Chodievam, bol som raz v Nitre, v Banskej Bystrici a raz vo Viedni. A chystáš sa tento rok na nejaké? Neviem. Ako frajerka povie, podľa nej sa budem riadiť, tak neviem. A čo si tam kupoval, keď si tam bol? Kupoval v Viedni? Väčšinou medovinu, sem tam nejakú klobásu alebo niečo k jedlu. Len také praktické veci. Chodívate na vianočné trhy? Bola som asi dvakrát. My ste v Žarnovici. Aj tak celkové? Ani nie, dvakrát som bola. A kde ste boli? V Žiari. Ako sa vám páčilo? Páčilo. Čo si zvyknete kupovať? Ľudí sa mi páči, áno. Čo si zvyknete kupovať na vianočných trhoch? Neviem, sladkosti a drobnosti iba. A chystáte sa tento rok niekde na nejaké vianočné trhy? To vzniká u nás tak spontánne. Ráno chce sa nám, ideme, nechce, nejdeme. Neviem vôbec. Chodívate na vianočné trhy? Chodívam. A kde? No keď som tu a keď prídem podrieť ako rodinu a kamarádov, tak prídem aj sem a chodím na... Som ako v Liberci. No tak tam sú liberecké vianočné trhy, tam sú na námestí, veľké námestie, pred radnicou, tak tam chodívam a rád. Chodívam tam. Majú tam dobrú, teplú medovinu. Chodívate na vianočné trhy? Podľa toho, že kde? Tak niekde chodíte? Áno. A kde? V Bratislave a do Viedne. Každý rok chodíte? Do Bratislavy, áno. Lebo stadiaľa ideme, my tam bývame. A čo zvyknete kupovať na tých trhoch? Varené víno. No proste takéto veci. Aj nejaké ozdoby? Sem tam, väčšinou sviečky. Chodívate na vianočné trhy? Ani nie. Prečo? No. Financie. A niekedy ste chodili predtým? Tak voľa, kedy sme chodili, áno, a už som stará teraz na to, takže. Chodívate na vianočné trhy? Áno, chodievam. Aj si kúpim výrobky nejaké, určite. Treba podporiť tých vlastne, ktorí to potrebujú. Čiže do Žarnovice chodíte, hej? Áno, samozrejme, do Žarnovice. A aj do nejakých iných väčších miest chodíte, alebo ste chodili?
Chodievam aj na vianočné trhy a ešte keď som vlastne spievala so spevackým zborom Žarnov, sme chodili na bratislavské vianočné trhy, tak tam to bolo nádherné. Čo ste si tam zvykli kúpiť? Vtedy som skúšala, vianočný punč bol najlepší, ten ma zohrial a popozerali ste si nejaké výrobky a také, akože tak príjemná atmosféra s punčom, Vianoce, nádhera.